sa len informovať, niektorí nám podchádzali, takže teraz ako prvé urobíme, že spočítame sa tí, ktorí sú občania Banskej Bystrice na 15 rokov, čiže tí, čo máte hlasovacie lístky, poprosím, aby ste ich zviedli, a poprosím skrutátorov, aby spočítali všetkých, ktorí budú hlasovať, aby sme potom vedeli určiť väčšinu. Lístkami poprosím hlasovať, aby vás mohli. S erbom. Koľko? Dokopy je nás 54. Ešte? 55. Ďakujem pekne. Takže ideme ďalej. Medzi tým sme teda pripravili všetky tie, poprosím vás, mobily, medzi tým sme pripravili na tieto veľké papiere skrátky všetkých navrhnutých priorít. Tu je ich zoznam, hore, aj tie vaše, všetky, ktoré ste navrhli, a každá má skrátku. Takže tu je, poviem vám všetkým, aby ste aj vedeli tie svoje, lebo budeme prichádzať sem a budeme trošku im dávať váhu. Čiže šport, chodníky, služby a ochrana verejných priestranstiev, podpora zamestnanosti, bezpečnosť a ochrana zdravia a história. A tu je kultúra, mládež, seniory, zeleň v meste, zdravie, aktívne občianstvo a komunitný rozvoj. Čiže každý papier má 6 priorít. Teraz vás len poprosím, aby ste si vybrali, zobrali tie 3 papieriky lepiace, akejkoľvek farby. A týmito papierikmi budete môcť označiť tie oblasti, ktorými chcete dať prioritu. Každý môže označiť 3, takže dá 3 prioritám alebo 3 témam 1 papierik. Ale môžete dať aj 3 papieriky jednej téme, alebo 2+1. Čiže tie 3 papieriky pridelíte akokoľvek od 1, 2 alebo 3 témam. Bola som zrozumiteľná dosť? Dobre, čiže zase budeme mať... Áno, ešte Miro chce povedať? Poprosím o mikrofón. Už môžete. Dobrý deň. Takže ja by som sa to trošičku upresniť. Tento návrh hlasovania práve sa týka tiež nejakej novosti. Pre nás, tak ako keď sme začínali s tým participatívnym rozpočtom, tak sme hľadali nejaké slovenské synonymum toho slova. A fakt, ťažko sa to dá použiť, ale to najbližšie, čo je asi spoluúčasť. A práve o to tam ide. Participatívny rozpočet nie sú preteky o peniaze, ale aby sa ľudia začali lepšie spoznávať, aby začali spoločne rozmýšľať o nejakých veciach, spoločne ich navrhovať, rozhodovať o tom a ako ich realizovať. Takže aj pri tomto návrhu, že ako by sme si našli tie priority, by si mal každý zhruba zamyslieť sa, nie že je iba sám tu. Ja napríklad teraz nie som Bystričan, ale moje deti žijú na Fončorde, mama býva na ulici a kamaráti sú v Sásovej. Takže skúste zvážiť, a preto sme to nespravili takým jednoduchým hlasovaním, že za alebo proti, ale každý máte 3 papieriky, je nás tu zhruba 50, takže predstavte si, že každý máte možnosť ako keby rozhodnúť o 400 eurách. Takže každý ten papierik má ako keby hodnotu 100 eur, takže skúste sa na tým zvážiť, čo by ste dali prioritu. A druhá vec je práve v tom, že porozmýšľať, že nie iba čo by som ja chcel, ale možno čo by chceli moje deti, alebo čo by možno moji susedia chceli, ale moji rodičia. Takže tu len taká pripomienka, nemusíte sa hneď rozhodovať, každý dajte si na to 1-2 minúty, skúste sa rozhodnúť, a potom tak ako povedala Magdalena, vás poprosím, príďte k tým papierikom a skúste tam vlastne dávať váhu jednotlivým prioritám. Díky. Ďakujem pekne. Takže nech sa páči, môžete ísť, to nie ešte hlasovanie. Dajte nástup, prosím ťa, aby si mohli prečítať. Takže uvidíme tú váhu a je to na tento rok priority. Čo treba na našom meste najviac?
včerejšie, do ktorých majú zrejty tento rok. Alebo už sa hlasuje, sa dokumentace. To je skvělé. Ale zůstalo poslední. Ja nemám dostatočný počet tých ľudí. Na ten 2? Ja, ešte jeden, tri môžeme dávať, nie? Tri. Které jsou takhle na spodu toho papíru. Ale je úplně jako ideální. Tak zase, že se myslím, tady má spoustu lístků. Kdo? To aktivní občanstvo. Jo, tak to je dobře. Tak to tam je obletem, když tak občas by zahlédnu něco. Je to první. Jo, tam už přes sebe tečí. Tak to je fajn. Aktivní občané přišli, tak se podpoří sami se. Takže podpořit třeba participatní rozpočet. Je tady tak krásně zároveň. Pak je to hezká místo. To je jako hvězdná obloha. No právě. Ale máte krásnou zasedačku. No, se dávají poslanci. Krásně. Áno, kandidovali sme ale Košice. To je, že příští rok bude posledná na zakladačů. To je perfektná metóda, tam sa hneď ukáže každému, že ktorá z tých priorít má ako vám, koľko ľudí vlastne podporuje. No ešte mám 10 chýba, ale tak snáď prídu, to verím, že áno. Teraz tí, ktorí tu boli, došli a povedia o tom. To já myslím, že to je ten největší prostor na to další setkání. No však už to tu padlo, už my sa tak bavili o tom, že by toto bude malé. Ja som sa trošku bál, aby sa to Karel je tady jak doma. Vypije nějak. Druhý jeho domov. Výsledky jsou jasné na první pohled. Takže posledných pár sekúnd, ešte tí, čo nerozhodnite, to nech sa páči.
Zeleň, Z by tam malo byť. Zeleň v meste, ZVM. Teraz môžu všetci vedieť. Takže ak ste boli všetci už hlasovať, tak spočítame lístky. Kultúra trávite. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento aktívny prístup. Týmto vlastne sme ohodnotili priority, na čom nám záleží v tomto meste tento rok, aby do týchto oblastí boli venované projekty, teda nie do týchto všetkých, ale my budeme ešte hlasovať prvých koľko oblastí vlastne vezmeme do úvahy týmto rok. Zatiaľ, kým nám to dobrovoľníci sčítujú, tak trošičku počkáme. Čiže toto je tá účasť, to je vlastne to reálne, čo ste urobili tým nalepením tých lístkov, že ste posunuli tú svoju prioritu opuštiť vyššie. A uvidíme, v čom sa najviac zhodneme, a to je zrejme najviac dôležité tento rok pre nás. A je to celé o tom. Participácia znamená účasť. Takže čo si naplánujeme, to je. Môžem z tejto strany už počítať body, teda nie počítať, ale hovoriť. Čiže šport dostal 11 bodov, chodníky 2 body. Služby 2 a ochrana verejných priestranstiev 2 body. Podpora zamestnanosti 5 bodov. Bezpečnosť a ochrana zdravia 7 bodov. História 6 bodov. Teraz kultúra dostala 35 bodov. Mládež 27 bodov. Seniory 5 bodov. Zeleň v meste 17 bodov. Zdravie 9 bodov. A aktívne občianstvo a komunitný rozvoj jasný. Áno, komunitný rozvoj. Dostalo 35 bodov. Alebo 36. Tak daj sa. Koľko dostala história? História dostala. Ešte raz prečítam. Poprosím vás, niekoho zatiaľ napíšte, zakružkujte prvých 6 napríklad. Čiže ešte raz vám poviem. Šport 11, chodníky 2, služby a ochrana verejných priestranstiev 2, podpora zamestnanosti 5, bezpečnosť a ochrana zdravia 7, história 6, kultúra 35, mládež 27, seniory 5, zeleň v meste 17, zdravie 9, aktívne občianstvo a komunitný rozvoj 36, zdravie 9. Čiže keď si vezmeme tých, čo úplne najviac dostali, tak aktívne občianstvo a komunitný rozvoj a kultúra 35 a 36. Na 3. mieste je mládež. Hej, dobre. Takže poprosím, ale papier potrebujeme pripraviť, papier a môžeme zapisovať poradie. Takže na prvom mieste aktívne občianstvo a komunitný rozvoj 36 bodov. Na druhom mieste kultúra 35 bodov. Na 3. mieste mládež 27 bodov. Potom je 17 bodov v zelenom meste. 11 bodov šport. Takže poprosím ťa, Evka, kultúra. Daj len krátku 35, no som to, nad to napíš, aktívne občianstvo a komunitný rozvoj 36. Na 3. mieste mládež 27. Potom je, myslím, 17 bodov. Čiže táto zeleň v meste. Potom je 11 bodov. Šport. A 9 bodov zdravie.
Za tým je 7 bodov bezpečnosť a ochrana zdravia. Potom sú na dvaja z 5 bodový podpora zamestnanosti, nie 6, história. Podpora zamestnanosti a seniory sú po 5 bodov. A chodníky a služby a ochrana verejných priestranstiev po 2 body. To je všetko. Takže keby sme išli podľa toho, že si vezme na prípravný výbor, kto navrhuje prvých 6, napríklad rodičia 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je prvý návrh, aby sme sa mohli od niečoho odraziť. Pretože tých priorít je 12 a chceme z nich vybrať tie najdôležitejšie. Takže keď bolo prvých 6, tak je tu aktívne občianstvo, komunitný rozvoj, kultúra, mládež, celé mestské, šport a zdravie. Za chvíľku budeme o tom hlasovať. No samozrejme, vy môžete dať návrh, či budeme hlasovať o prvých 3, o prvých 4, prvých 5, 6, 7 prioritách. Čiže teraz máme prvý návrh hlasovať o prvých 6 a v tých potom sa budú tvoriť tie tematické skupiny z vás a budete môcť si povedať, že tak v kultúre chceme toto a toto a dohodnúť sa v ideálnom prípade. Alebo si vymeniť proste predstavy, nápady, možnosti spolupráce v tom a v tom projekte v kultúre. Napísať ten projekt, odovzdať a keď sa o ňom bude dobre hlasovať, podáme ho mestu, mestský úrad ho zrealizuje. Čiže je to nie pre vás, ale je to projekt pre občanov mesta, pre toto mesto. Čiže je to niečo, čo vy chcete potom realizovať. Ale zatiaľ len sme pri tých prioritných oblastiach, z ktorých urobíme z vás, alebo vy si urobíte, keď budete chcieť, samozrejme, skupiny na tieto témy. Takže prvá možnosť, hlasujeme o prvých 6 prioritách. Má niekto iný návrh? Miro? Ja chcem to trošku dohodniť, že presne týchto 6 priorít ukázalo, že to vlastne s tým vašim návrhom... Prosím ťa, mikrofón ešte raz. Prepačte, ďakujem. Ja som chcel práve poukázať, sa mi to trošku dlho spočítal, že to má presne ešte niekto chce spočítať, že ozaj týchto prvých 6 priorít, ktorí si dali ako keby svoj hlas, ale nejakú tú váhu, tak predstavuje vyše 90% vlastne všetkých tých daných hlasov. Takže len tak som to chcel dopísať. Aj, ďakujeme. Tá štruktúra toho hlasovania je dobrá, pretože prvé občianske aktivity, že my sme sa rozhodli, že chceme niečo urobiť. A teraz v podstate bude závisieť na tom, aká bude miera kompromisu. A ja položím jednu otázku. Skúste si každý v sebe položiť túto otázku. Som ochotný podporiť projekt, ktorý predloží môj kolega, pretože aj keď bude v inej časti mesta, chcem zareagovať na tú pani v tom klobúku. Tá presne povedala princíp tohto stretnutia. My sme sa tu stretli, nechceme vedieť, kto sme, akú funkciu, čo robíme, ale chceme v tomto meste niečo ako občania Bystričania urobiť. Pre Bystričanov. Skúste o tomto rozmýšľať. O miere kompromisu, ochotný podporiť ten projekt toho druhého. Čiže ja trošku ustúpim, ale zdvihnem prst a poviem, ale ja by som chcel, aby sme možno na budúce ten náš projekt urobili. A to je jedno, v ktorej mestskej časti to urobíme, pamätajte. Dôležité, že sa to niekde urobí a ten kolotoč sa začne robiť. A naučíme sa. O tom je to. Takže máme o čom rozmýšľať, že máme nech sa páči pani. Poprosím. Ja by som chcela podporiť toho pána, čo teraz hovoril, lebo naozaj to je jedno, akýkoľvek urobíme projekt a v akýkoľvek štvrti, ak bude výborný, perfektný, tak nie je problém ho zrealizovať. A to je jedno, ktorá štvrť je to. Prečo by sme my mali závidieť, napríklad bývam na sídlisku alebo na uhlisku
ale ten projekt sa zrealizuje na THK. Tak budem len rada, keď pomôže tým občanom, nemôžeme byť predsa nesolidárni, ale tým občanom, ktorí bývajú na THK, budem rada, že im ten projekt niečom pomohol. Ďakujem pekne. K tomuto návrhu teda urobíme diáru za 6 prioritami. Jaký je návrh? Ak nie, nech sa páči ešte. Chcem sa len spýtať a teda zorientovať. Dobre, vyšlo to poradie, ale tá časť peňazí, ktorá by bolo možné prideliť z týchto necelých 20 000, to bude len časť peňazí na ten, ktorý projekt. Áno, bude treba zohnať aj ďalšie peniaze. Áno? To už závisí. Máme 19 455 eur. Nie, no, lebo potom, ako to vieš, keď na kultúru treba, na kultúru sa tu schvaľujú veci, na mládež takisto sú tu komisie, stadiali do peniaze z mesta, tak sa pýtam, že toto bude len čiastka a ďalšie peniaze na ten projekt bude treba zohnať z iných zdrojov. To závisí od toho projektu. Aký projekt dáte? To nehovorí dopredu štátu o tom. No, veď... Dobre, ako vidím, že mnohým je to jasné. Usmievam sa, ďakujem. Dobre, k tomuto. Takže môžeme odhlasovať, dávam hlasovať. Kto je za to, aby sme tento rok v procese participatívneho rozpočtu navrhovali projekty, alebo aby občania navrhovali projekty v týchto 6 prioritách, ktoré vyšli s najväčším počtom bodov. Poprosím skrutátora spočítať hlasy. Spolu 50. Dávam hlasovať, kto je proti tomuto návrhu. Ja ešte môžem dohovoriť hlas? Nie, hlasujeme. Traja sú proti tomuto návrhu, keďže 50 je z počtu 55 prítomných občanov Banskej Bystrice na 15 rokov, väčšina, tak prešiel návrh 6 oblastí. Čiže ešte raz zhrniem, čo teraz bude ďalej. V rámci tohto prvého diskusného fóra je naplánované stretnutie všetkých občanov, ktorí sú tu a chcú niečo povedať ku akejkoľvek z týchto 6 tematických skupín, tak vlastne budeme mať vytvorený ten čas. Potom vlastne budete sa rozprávať o tom, že čo by bolo treba v Banskej Bystrici v druhom pôroku tohto roku realizovať, či časť z tohto je časť tých 19 455 eur, na to bude môcť byť použitá. Či niekto vie dobrovoľnícky k tomu pristúpiť, niečo ponúknuť, či vie niekto zohnať sponzora a tak ďalej. A môžu z toho vzniknúť už nejaké nápady na projekty. A tieto skupiny, buď malé skupiny alebo tematické skupiny, sa aj ďalej budú môcť stretávať v tých priestoroch, ktoré buď si sami vyberú, alebo v priestoroch v zasadačkách tohto mestského úradu. Čiže vlastne vy budete s tým môcť pracovať a potom podávať projekty. Otázka, nech sa páči pán a potom máme. Ďakujem. Prosím vás stručne. Je tu niekto z prítomných, že by nám vedeli dať informáciu, že v Banskej Bystrici by niekto pomohol s peniazmi na tieto projekty, ktoré sú tu uvádzané hlavného mesta Banskej Bystrici, teda dajme tomu z vlády alebo z ministerstva kultúry. Lebo takéto proste ide to z té výročie proste, hej? A na to z té výročie údajne tu nám má byť veľká oslava Bystrici. A mali by sem prísť peniaze aj
ktoré obhospodaruje vláda. Dobre, čiže predstavčite v tej skupinke, ktorú za chvíľu vytvoríme na kultúru, že to je dôležité. Dobre, ďakujeme. Pán Dolovca. Ďakujem. Ja som sa chcel spýtať iba, keďže dnes tu vlastne nie sú všetci občania, tak či postupne do tých pracovných alebo komunitných skupín môžu postupne pribúdať noví ľudia, čiže asi áno. A druhá otázka, či ja môžem migrovať, keď zistím, že v tej kultúre asi teda nie je taký môj záujem a chcem ísť pre šport, tak či sa môže počas stretnutia alebo počas najbližšieho fóra presunúť do druhej pracovnej skupiny. Určite áno. Ďakujem. Určite áno. Prosím, mikrofón sem. Pán Fender a potom. Každý občan môže byť členom viacerých tematických skupín. Čiže pokiaľ cíti potrebu a vie sa angažovať v viacerých témach, tak sa môže. Ďakujem. Tam sa chce pán Doleskývať, mikrofón. Čiže teraz máme tie okruhy schválené, tie priority a projekty sa podávajú do 31. marca. Áno. A potom bude vyhlásené druhé stretnutie, kde sa budú tie jednotlivé projekty vyhlasovať a bude sa za ne hlasovať. Áno? Áno. Odpoviem za prípravný výbor. My si dneska schválime termín na druhého diskusného fóra. Do 31.3. budete mať možnosť predkladať projekty. Potom koordinačná rada, ktorú si odhlasujete a vypne na dnešnom prvom diskusnom fóre, skontroluje formálnu správnosť tých projektov, prípadne ich vráti na dopracovanie alebo na opravu a následne budú zverejnené a na druhom diskusnom fóre sa mi bude hlasovať. Dobre. Takže teraz ešte niečo? Aha, nech sa páči, ďalšia technická otázka, poprosím mikrofón, kto je bližšie. Napriek tomu, že máme schválené priority, stále platí zmysel štatútu, že my môžeme podávať projekty aj mimo týchto priorít. Dobre tomu rozumiem, áno? Akurát, že nebude mať potom pracovnú skupinu a budem tam sama čička. Tak, hej? Ďakujem. Sa páči ešte? Budú podané tie projekty a ja len kladiem dopredu myšlienku, keď tie projekty budú podané. Máme Bystricoviny.sk, silné médium, myslím internet, nemôžu sa aj tam ľudia, treba k tomu vyjadriť, súhlasím, nesúhlasím. Z prípravného výboru. Alebo nejaké pripomienky k tým projektom dávať. Ako to bude ďalej, čo chce povedať? To, lebo nám opätovne hrozí, že 55 tu prítomných rozhodne za všetku väčšinu, ktorá tu nie je prítomná. Tak nepríde sem 60 000 ľudí. Takže potom je pán Hura. V podstate teraz sa budú tie 30 na to, aby sa prihlasovali projekty. Sa môžu prihlásiť akékoľvek projekty. Výhoda týchto skupín, čo sa teraz vytvorili, tí prvé skupiny v tom, že oni vedia, že je záujem, tak sa môžu stretávať a prípadne doľadiť medzi sebou tie projekty, ktoré sa týkajú tých priorít. To je hlavný rozdiel. Inak môžu všetky projekty sa prihlásiť takisto. Následne na druhom diskusnom fóre budú projekty predstavené, kde dostanú priestor nejaké 3 minúty alebo 5 minút a takisto je priestor na diskusiu ku každému projektu. Následne, keď sa predstavia všetky projekty, bude sa hlasovať tu. To ešte spôsob určeného hlasovania sa učí v rámci pléna a potom ešte bude priestor do pár týždňov, kedy sa bude môcť hlasovať aj poštou. Čiže je to dvojnásobné hlasovanie. Myslím, že je správne. Ale to všetko závisí od toho, čo potom koordinačná rada, ktorú si zvolíme, pripraví. Ale aby ste vedeli, že čo vás a nás všetkých čaká, čo môžeme urobiť, aby sme sa zúčastnili tohto procesu. Ešte nejaká otázka v technike? V tomto? Ideme ďalej. Dobre. Takže ja vás poprosím teraz, pripravte si zelené lístky, aby sme vedeli o sebe a ideme robiť tie tematické skupiny. Takže ja idem to bližšie, aby som to dobre videla. Takže kto chce dneska len sa rozprávať s ostatnými ľuďmi, ktorí sú tu, o tejto téme, aktívne občianstvo a komunitný rozvoj.
Zelené lístky, prosím, aby ste sa videli, dobre? Takže pozrite sa a toto aktívne občianstvo a komunitný rozvoj hneď vám prideli priestor, aby ste potom sa niekde zišli na jednom mieste, ale vy si to pamätajte, tak bude tuto, dobre? Tuto dole. Potom si už povedzte sami. Kto sa chce zelené lístky zmeniť, kto sa chce dneska rozprávať s ostatnými, ktorí sú tu o kultúre, čo by všetko mohlo byť v kultúre. Tento rok realizované. Takže popozerajte sa po sebe, kultúra bude, tam je veľa, tak v tom treťom, rožku. Takže tam sa všetci dajte a môžete si potom nájsť iné miesto, len aby ste sa vedeli zhrknúť niekde. Mládež, kto o mládeži? Mládež, zelené lístky, prosím. Zatiaľ menšia skupinka, tak mládež môže byť tu dobre, tuto sa dajte a zase si nájdete sami miesto. Toto je zelený v meste. Kto dneska sa chce rozprávať o zelení v meste? Malá skupinka, tak poprosím tam. Dobre. Šport. Kto sa chce rozprávať s druhými o športe? Dobre, takže poprosím túto šport, aj pozrite sa, kto ste. A zdravie, či čo je to? Nie zdravie. Hej? Zdravie. Zdravie, kto sa chce rozprávať? Čiže vy môžete, myslím, že aj ostatná som ešte nedávala miesto. A teraz, o čom sa budete rozprávať a čo vlastne z tých skupín má výsť? Čiže porozprávajte sa, ako som už spomínala, že čo teda by bolo dobré v Banskej Bystrici v druhom polroku tohto roka, aby mesto z tohto balíka urobilo v športe nejaké nápady. Samozrejme, môžu to byť rôzne inovatívne nápady. Čokoľvek dáte to dohromady, my to potom zverejníme. Môžete sa kľudne dohodnúť aj na najdôležitejších, ak sa zhodnete, možno, že na jedno. Ale proste hlavne, aby ste sa porozprávali, že čo potrebujeme, čo chcete vy, aby sa tu dialo. Ako taký podklad pre tú prácu vašej skupinky aj naďalej, ak sa teda dohodnete, že budete spolupracovať. Čiže je to o tom, aby ste sa porozprávali, aby ste sa spoznali a aby z toho vznikli nejaké aj spoločné projekty. Zároveň je dôležité, že teda teraz, potom, keď to urobíte, tak si zvolíte hovorcu, ktorý to stručne odprezentuje ostatným. A poprosím vás tiež, vyberte si zo svojho stredu kandidáta do koordinačnej rady. Koordinačná rada je rada, ktorá je volená v procese participatívneho rozpočtu na 1 rok, na tento rok iba. Sú tam ľudia, ktorých úlohou bude prijať tie projekty, teda príjme to mestský úrad, ale pozrieť spolu s mestským úradom tie projekty, ktoré budú navrhnuté z formálnej stránky, nie z obsahovej, z formálnej, z administratívnej stránky. A ak niečo nebude z administratívnej stránky vyplnené, niečo, nejaké ičo, alebo čo zabudnete, tak vráti na dopracovanie a potom, keď to bude dopracované, tak sa príjme. Koordinačná rada zorganizuje spolu s mestským úradom druhé diskusné fórum, tak ako to robil prípravný výbor teraz. Čo je trošku obmedzenie, je, že člen koordinačnej rady ako sám za seba nemôže podať tento rok návrh na projekt. Samozrejme. Alebo ani ako štatutár zrejme, ani ako štatutár. Robí to zadarmo, lebo nie sú na to, že niekde peniaze. Podľa štatútu počet členov koordinačnej rady je maximálne 2-krát počet tematických skupín. Tie tematické skupiny sú tie, v ktorých budete dneska sa rozprávať, čiže najviac 12, čo je dosť veľa. Čiže zrejme sa dohodneme, že menej, ale to už závisí samozrejme od vás. Prípravný výbor potom poviem, že koľko, to môžem povedať aj teraz, navrhuje 5 členov koordinačnej rady. Čiže skúste sa dohodnúť, že z každej skupiny 1-2 členov, buď do skupiny, alebo z tých, čo sú prítomní, nie z tých, čo sú neprítomní, dobre? Do koordinačnej rady, čiže budú mať takúto úlohu, trošku roboty budú mať. Nech sa páči. Potrebujeme mikrofón dať. Chcel by som sa opýtať, že projekt,
bude sa dávať tomu predsedovi koordinačnej rady, či na mestský úrad? Na mestský úrad. Čiže koordinačná rada má organizačnú funkciu. Musí tu byť niekto, kto zorganizuje to druhé fórum. Čiže vy si teraz zvolíte tých ľudí. Teda nie teraz, ale za chvíľočku. Čiže ešte raz, tematické skupiny. Viete, kto ste, viete, kde sa máte stretnúť, viete, čo máte urobiť. Rozprávať sa o tom, čo treba, zvoliť si hovorcu, ktorý stručne povie výsledok vašej spolupráce, vašej diskusie a kandidáta na koordinačnú radu a budete mať na to, skúsme dať 20 minút. 20 minút. Ešte nejaká otázka, Peter? 15. Stačí vám 15 minút? Dáme 20, ale nie dlhšie, dobre? Akokoľvek. Takže nech sa páči, nájdete si miesto, čas je váš, rozprávajte sa, určite prídete na dobré